No, je to taká cesta, ktorá bola dlhá 11 rokov. Teda nie 11 rokov, v podstate 7 rokov, kým sa do toho nepustil pán župan Droba. Hej? To znamená, že sme čakali, isté peniaze už boli, a sme čakali a k realizácii prišlo, keď sa do toho pustil Bratislavský samosprávny kraj pod vedením Gaja Drobu. A to, čo vidíte, je otázka našej spolupráce, mojej čiastočnej predstavy o tom, ako divadlo má vyzerať ako taká kultúrna národná pamiatka. Prvej triedy, teda pýcha, jedna skutočne pýcha Slovenska a je to divadlo, ktoré má nadnárodný kredit, pretože tu účinkovali takí veľkí umelci, ako je Max Reinhardt, a skutočne to nie je ako devalovanie slova legenda, čo sa veľmi často v našej prítomnosti stáva, ale skutočne legenda, ikona nemeckého divadla. Začínal svoju kariéru, bol tu aj Milan Sládek, ktorý sa zaslúžil o to, že z fundusu, na čo slúžila táto krásna budova, urobil tak divadlo, že sa v ňom mohla robiť pantomíma, a potom sme prišli sem my a snažili sme sa teda túto kultúrnu národnú pamiatku, toto najstaršie historicky existujúce a fungujúce divadlo na Slovensku pre Slovensko dať do takého stavu, aby sme mohli byť naďalej na ňom pyšní.